Príbehy a potulky Macka Uška. Hry. Aký je dnes šedivý a daždivý deň. Deti sedia pri obloku. Po skle stekajú dažďové kvapôčky. Macko sa díva von oblokom. Škoda, že dnes nemôžeme ísť na dvor, povedala Zoša. Hrajme sa doma na skrývačku. A tán tabokán, červený stolček mám, vyčíta Jacek. Vyšlo, že hľadať bude Černuško. Psík hneď zatvoril oči a zaboril hlavu do fotelky. Zoša sa skryla za skriňu. Jacek si kvokol za vysoké kreslo. Kam sa skriem ja? Rozmýšľal Macko a poškrabal sa na uchu. Už viem. Macko vopchal hlavu pod vankúš a volal. Už môžeš hľadať? Černuško ho hneď zbadal. Oj, hlúpučký Macko. Smejú sa medvedíkovi deti. Nemohol si sa lepšie skryť? Ako ma ten Černuško mohol zbadať? Čuduje sa Macko. Veď ja som nič nevidiel, ani Černuška, ani izbu. A potom, keď prestalo pršať, Macko a Černuško vybehli na dvor. Zahráte sa s nami na chytačku? Spýtali sa Zajačika a Kohútika. Hej, súhlasili. Ja vás budem teda vyčitovať, povedal Zajačik. Kto zostane, ten bude chytať. A tán tabokán, červený stolček mám a na tom stolčeku zlátený marcipán. Kde je marcipán? Dajte mi ho. Prerušil Macko vyčítanku. Ale Macko, vysvetľuje Zajačik medvedíkovi. Nemáme nejaký marcipán, to je iba taký veršík. Neprerušuj uško, hnevá sa Černuško. Macko sa oblizol, čakal, čo bude ďalej. A Zajačik začal vyčitovať znovu. A tán tabokán, červený stolček mám a na tom stolčeku zlátený marcipán. Zlátený marcipán, čokoládku. Komu ju dám? Medvieďatku. Čo? Čokoládku? Prerušil Macko vyčítanku. Dajte mi hneď čokoládku. Ticho, maškrtník, smeje sa Zajačik. Nemáme nejakú čokoládku. Ako to nemáme? Zakričal Macko. Sam si pred chvíľou povedal čokoládku medvieďatku. Upokoj sa, Uško, neprerušuj, zavrčal Černuško. Keď si Uško spomenul na čokoládku, nazbierali sa mu slinky v papuľke. Prestanem sa s vami hrať, vravel, ak mi nedáte moju čokoládku. Márne mu vysvetľovali. Maškrtník šiel domov, nahnevaný na Černuška a Zajačika. Kolobežka. Zajačik sa dnes chvastal už od rána. Nik ma nedohoní, vravel Kohútikovi. Predbehnem aj auto a ty, Macko, sa so mnou vôbec nemôžeš ani porovnávať. Macko si poškrapkal o vysnuté uško. No, skúsme, povedal. Výborne. Vidíš, Macko, ten vysoký strom? Tam bude cieľ. 1, 2, 3, zvolal Kohútik. Zajačik a Macko sa rozbehli k stromu. Zajačik hneď predbehol medvedíka. Macko fúčal, robil veľké skoky, no Zajačik bol čoraz ďalej. V tom Macko zbadal Jacka. Jacek uháňal na kolobežke. Macko, vezmi si kolobežku, zakričal chlapec. Macko chytil do labiek riadidla kolobežky. Odrazil sa silno od zeme, až sa zaprášilo na chodníku. Až červené iskry vyšľahli spod koliesok. Macko dohonil Zajačika. Zajačik ostal za ním. Macko bol pri strome prvý. Výborne, volali deti. Výborne, kikirikí, spieval Kohútik. Zajačik sklopil oči. Macko chvíľu fučal od únavy, potom nabral dých a povedal. Netráp sa, Zajačik, že si prehral. Tie preteky sa nerátajú. Keby nie kolobežka, bol by si v cieli prvý. Podaj labku. Zajačik podal Mackovi labku, ale nezdvihol oči. Priveľmi sa chvastal pred pretekmi a teraz sa musí hanbiť. Ozvena. Podvečer pribehol Guškovi zadýchčaný Kohútik. Zajačik sa stratil, nevidel som ho od rána, povedal. Macko sa zľakol. Vyšiel na cestu a zakričal. Zajačík, Zajačík! Z lesa mu odpovedal akýsi hlas. Ačik, Ačik! Macko sa veľmi začudoval a ešte raz zakričal. Si v lese? Ese, odpovedal ten istý hlas. Macko sa rozbehol za tým hlasom, čo mu sily stačili. Na kraji lesa pri brezovom pni sedelo čudné chlapča. Malo zelenú čiapočku a zelené priliehavé šaty. Kto si? Spýtal sa Uško. Ozvena, odpovedalo chlapča.
To si mi ty odpovedal Ačik a Ese? Hej. Macko si poškrapkal o vysnuté uško. To sú čudné veci, pomyslel si a nahlas sa spýtal. Nevieš, kde je zajačík? Viem, spí pod borievkovým kríkom. Macko nazrel pod borievkový krík. Zobudil tam spiaceho zajačika. Potom sa rozbehli obaja k breze. Ale ozvena tam už nebola. Darmo volali, nik neodpovedal. Iste sa ti to prisnilo, uško, smial sa zajačik. Ale kdeže? Napajedil sa Macko. Veď ty si spala, nie ja. Na mesiaci. Aká krásna hračka, kričal uško, keď ťahal Šarkana na motúziku. Vietor vo výške trepotal Šarkanom. Drž ho silno, radil mu zajačik, lebo vietor ti vytrhne motúzik z labky. A nevyťahne ťa Šarkan hore? Znepokojoval sa Černuško. Nech ma vyťahne, kričal smelo medvedík. Poletím ako raketa na mesiac. Potom vám porozprávam o svojej ceste. Ešte ani jeden Macko nebol na mesiaci. Ja budem prvý. Macko sa hral veľmi dlho. Unavil sa a zaspal na tráve. V spánku ešte pohyboval labkou, ako by poťahoval Šarkana za motúzik. A Mackovi sa prisnilo, že ho Šarkan naozaj vyniesol do výšky. Medvedík sa vzniesol vysoko nad mraky a pristál na mesiaci. Sadol si obkročmu na rožok mesiaca. A stade je zem taká maličká. Černuško, zajačík a kohútik boli ako mravčeky. Ach, ako sa k ním vrátim, pomyslel si Macko a otrel si labkou slzy. Iba ak skočím, nuž zatvoril oči, skočil a zobudil sa. Kde som, kde som? Zakričal, lebo sa mu zdalo, že sa mu ešte sníva. Nad Mackom stála trojica priateľov. Zajačík povedal. Si s nami na lúke, spal si a rozplakal si sa zo sna. Tak som nespadol z mesiaca, povedal zahambený medvedík. Škoda. List deťom. Jacek a Zoša šli k moru. Hrali sa tam v piesku, slnili sa na slnku. Macko ostal doma, cnielo sa mu za deťmi. Preto sa rozhodol, že im napíše list. A keď už bol list napísaný, rozbehol sa s ním k poštovej schránke. A tu sa len začali starosti. Schránka visela vysoko. Macko ju nemohol dočiahnuť. Po ceste bežal zajačik. Pomôž mi, zajačík, poprosil Macko. Zajačik skočil Mackovi na plecia. Natiahol labku s listom. Nedočiahnem, zakričal. Vtedy pribehol kohútik, zatrepotal krídlami, sadol si zajačíkovi na plecia. V zobáku držal list pre deti. Zobákom dočiahol do schránky a teraz list poputuje k moru. Macko sa vyberá na potulky. Pôjdem na potulky, rozhodol sa Macko. Kým prídu deti od mora, vrátim sa. Zabalil si plecniak a vybral sa do sveta. Šiel plným chodníkom, prišiel k lúčke a tam spod chumáča trávy vyvierel chladný, čistý pramienok. Macko strčil labku do vody a navlhčil si vodou nožtek. Uf, ako je horúco. Macko šiel ďalej, díval sa. V prose stál strašiak. Macko drahý, prosil strašiak, zastup ma na chvíľu, postoj tu v prose a odháňaj vrabce, zaskočím si k pramienku. Chce sa mi piť, dnes je veľmi horúco. Dobre, pristal Macko. Strašiak sa rozbehol k pramienku. Vrabce hneď zbadali, že tam už strašiak nie je. Čvirik, čvirik, vôbec sa ťa, Macko, nebojíme. Celý krdiel vrabcov letel do prosa. Macko sa oháňal, labkami vyskakoval, až sa zadýchčal chudáčisko. Hýbajte stadeto a ticho, kričal. Vrabce sa nebáli statočného Macka. Jedli s chuťou zrnká prosa a vysmievali sa medvedíkovi. A strašiak dlho pil vodu z pramienka. Unavený Macko si zadol na medzu. Uško mu ešte väčšmi ovislo od trápenia. Dup, dup, vracia sa strašiak. Ach, najvyšší čas. Stretnutie s kozliatkom. Macko šiel úzkým chodníkom pomedzi hriadky. Mám pred sebou ďalekú cestu, myslel si. Musím si do večera nájsť nocľah. Odrazu na chodník vbehlo kozliatko. To je môj chodník, zakričalo. Tadeto sa nesmie chodiť. Sklonilo hlavu a pohrozilo Mackovi rohmi. Medvedík sa naľakal kozliatka. Sadol si doprostred chodníka.
Nesmie ísť ďalej a predsa sa tak ponáhľa. Práve letela okolo straka. Sadla si na jablonku. Uvidela smutnú mackovú tvár. Kozliatko, zakričala. Mama koza ťa hľadá. Kozliatko zdvihlo hlavu a macko šmik. Prebehol pod nohami kozliatka ako cez vráta. Straka, povedz mojej mame, že nemám kedy. Odvrklo kozliatko nezdvorilo a znovu sklonilo hlavu. Nevedelo, že macko je už ďaleko. Kozliatko stálo na chodníku až do večera. Možno tam ešte stojí doteraz. Prečo sa bocianík nahneval? Na mostíku stál bocianík dlhonohý s udicou. Myslel si, chytím si rybku a budem mať skvelé raňajky, len aby mi nikto nesplašil rybky. Z lesa práve vyšiel macko. Šiel k mostíku. Zďaleka videl bocianika. Pridal do kroku. Ťažké medvedíkové labky zaduneli na mostíku. Čo tu robíš, pán bocianík? Zakričal macko. Bocianík dal mackovi znamenie, aby bol ticho. A tak si macko sadol na kraj mostíka. Díval sa na vodu a myslel si. Dlhonohý má dajakú veľmi dôležitú robotu. Budem tiško sedieť. Odrazu zbadal macko rybky. Plávali k udici. Macko vyskočil na rovné nohy a zakričal. Zmiznite rybky, nerušte bociana. Rybky zmizli. Dlhonohý zagánil na macka. Vybral udičku z vody a odišiel. Prečo sa na mňa len nahneval? Mrzelo macka. Prášnica. Rovno pod mackovými nohami ležala sivá guľka. Čo to je? Spýtal sa macko slimáka, ktorý vytrčal rožky spod sivej gule. To je prášnica, povedal slimák. Prášnica? Začudoval sa macko. Je mäkká? Medvedík sa dotkol prášnice labkou a potešil sa. Ó, aká je mäkká, práve sa mi zíde na vankúšik. Macko vzal prášnicu a cupkal na polianku. Uvidel ho jež. Čo to nesieš, Macko? Spýtal sa. To je Zabudol som, ako sa to volá. Spýtaj sa slimáka. Bude mať z toho vankúšik. Pozri, aký je mäkký. Macko položil na zem prášnicu a prudko si na ňu sadol. V tom prásk! Sivá guľa prudko pukla. Macka a ježa zahalil oblak prachu, ktorým bola prášnica naplnená. Potom dlho kýchali. Hapčí, hapčí. Zlatá sieť. Kde dnes prenocujem? Trápil sa Macko v lese. Nechceš spať v dutine stromu? Pozývali ho veveričky. Dvere sú tesné, nevojdem do vášho bytu, povedal Macko. Ľahni si na mach. Prehováral Macka slimák. Na machu je rosa, premočím si kožuštek. Sadni si na lipovú halúsku, tu sa môžeš pohodlne oprieť o peň. Pozývala ho žlna. O nie, povedal medvedík, keď zaspím, mohol by som spadnúť z halúsky. V tom sa z kaliny po zlatej nitke spustil dolu pavúk. Ľahni si, Macko, do siete z pavučiny. Tkalo ju od rána niekoľko pavúkov, je veľmi silná. Macko si ľahol do siete a zaspal. A na nebi sa jagali hviezdy. Stará lipa šumela tichú uspávanku. Klop, klop, klop. Macko sa zobudil včas ráno na lesnej poľane. Pretrel si labkami oči. V lese je tak ticho, pomyslel si. Prečo neštebocú vtáci? Odrazu začul hlasné klopkanie. Klop, klop, klop. Nech sa páči ďalej, povedal rozospatý Macko. Nikto neodpovedal. Znovu nastalo ticho. Iba lístie na stromoch šumelo a Macko znovu začul. Klop, klop, klop. Toto klope, nech sa páči ďalej, zvolal. Vtedy sa spoza pňa stromu vyklonil ďateľ. To ja klopem, Macko, hľadám krobáčiky pod kôrou stromu. Dobrý deň. Dobrý deň, ďatlíček, potešil sa Macko. Bol som taký rozospatý, zdalo sa mi pred chvíľou, že sedím v izbe u svojich kamarátov, u Jacka a u Zoše, a že kto si klope na dvere. Povedz mi, ďatlíček, prečo je v lese tak ticho? Preto je ticho, povedal ďateľ, že vtáci odleteli na ďalekú cestu, do teplých krajov. Iba niektorí vtáci ostali v lese a budú tu od jesene do jary. A to už je jeseň? Začudoval sa Macko. Jacek a Zoša sa už iste vrátili od mora a bocianek dlhonohý odletel do teplých krajov. Vrátim sa domov. Dovidenia, datlíček. Malý muzikant.
Šiel Macko poľným chodníčkom. Po oboch stranách sa zelenalo mladé žito. Cvrk, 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 cvrk. Ozývala sa tichá muzika. Kto to tak pekne hrá? Pomyslel si Macko. Chcel by som vidieť toho muzikanta. Macko sa naklonil na trávičku. Ukáž sa, pán muzikant, zavolal. Hranie utíchlo. Ale čo to? Spod lístia vyskočil polný cvrček. Nevidel si tu muzikanta? Spýtal sa Macko. To som hral ja, odpovedal skromne cvrček. Ty? Začudoval sa Macko. To nie je možné, si predsa maličký. Vtedy cvrček vybral husličky a rezko zahral. Macko sa nevedel vynačudovať. Tlieskal od radosti labkami a cvrček vravel. Musím už prestať hrať, musím si nájsť teplý kút na zimu. Poď so mnou, radil mu Macko. Budeš bývať u Jacka a u Zoše a budeš tam hrať po celú zimu. Dobre, zvolal cvrček veselo. Darčeky z lesa. Macko stretol v lese srnku. Vraciam sa domov, povedal, ale nemôžem sa predsa vrátiť k deťom s prázdnymi lápkami. Chcel by som priniesť Jackovi a Zoši dajaký darček zo svojich potuliek. Hneď ti dám dačo pre Zošu, povedala srnka. Poviem aj ostatným lesným obyvateľom, aby priniesli darčeky. Srnka skočila do kríkov a Macko si sadol na sosňový peň a čakal. O chvíľu sa srnka vrátila a hneď za ňou priletel ďateľ v červenej baretke. Veverička zakývala červeným chvostom. Vezmi si to od nás, Macko, volali zvieratá, a zanes deťom. Aké pekné lesné dary, tešil sa Macko. Náhrdelník z jarabiny od bystrej srnky, kúsok odlupnutej kôry súci práve na loďku, dar od ďatľa, a veľké vrecko lieskových orechov od veveričky. Teraz už môžem ísť domov, povedal spokojný Macko. Mám plnú kapsu darčekov. Poďme, cvrček. Zvítanie. Ťap, ťap. Kráčal unavený Macko a za ním cvrček. Už zďaleka bolo vidieť domček Zoše a Jacka. Sadnem si pod strom, pomyslel si Macko. Odpočiniem si trochu, potom sa zvítam s deťmi. Medvedík si pohodlne sadol. Oprel sa o peň. A pretože sa na potulkách veľmi unavil, zaspal. Spal celú noc. Nad ránom vietor strhal zo stromu listy. Listy padali dolu. Prikryli Macka žltočerveným paplónikom. A teraz už Macka nevidieť. Černuško bežal po cestičke. Začul chrápanie. Hau, hau! Výstražne zabrechal. Kohútik začul ten brechot. Začul ho aj zajačik. Pri kopčeku sa zišla celá trojica Mackových priateľov. O chvíľu pribehli aj Jacek a Zoša. Černuško zabrechal ešte mocnejšie. Kohútik zaspieval a zajačik začal labkou opatrne odhrňať listy. Vtedy sa Macko zobudil. Vystrčil papuľku spod lístia. To vám bolo radostné zvítanie. Veru sa všetci ešte väčšmi tešili ako vtedy, keď sa Macko vrátil z veľkého mesta. Macko musel vyrozprávať svoje príbehy deťom i trojici priateľov z dvora. Rozprával dlho a zaujímavo. A odrazu, keď začal rozprávať o cvrčkovi, prestal, poobzeral sa okolo a zavolal. Kde je cvrček? Veď sem prišiel so mnou. Všetci dlho hľadali cvrčka, ale nikde nebol. Možno sem s tebou vôbec neprišiel, nepresnil sa ti ten príbeh o cvrčkovi? Utešovali Macka priatelia. Nie, protestoval Uško. Cesta na mesiaca mi kedysi mohla prisniť, ale to s cvrčkom bolo naozaj. Vianočný stromček od veľkého medveďa. Máme veľa ozdôb na stromček, tešil sa Jacek. Ale náš stromček je malý, povedala Zoša. Zišiel by sa väčší. Počul ich Macko a pomyslel si. Zabehnem do lesa po väčší stromček, veď poznám cestu. V lete som tam videl veľa zelených stromčekov. A tak šiel Macko do kopca a ťahal sánočky. Obzeral sa okolo seba. Kde sú tie pekné stromčeky? Prečo sú teraz také škaredé a suché? V tom Macko začul nad sebou hrubý hlas. Čo tu hľadáš, drobček? Macko zdvihol hlavu a uvidel veľkého medveďa. Náš malý medvedík už chcel zutekať, ale zbadal, že medveď sa priateľsky usmieva a že vôbec nie je hrozný. Macko mu teda vyrozprával, po čo prišiel do lesa. Aj o tom, aké má trápenie, lebo stromčeky už nie sú zelené. Ach, Macko,
Rozosmial sa medveď, až sa les ozýval. Veď si videl, ako na jeseň opadali listy zo stromov. Stromčeky teraz spia. Poď so mnou, dám ti stromček, ktorý má namiesto lístia ihličky, dám ti jedličku. A veľký medveď dal Mackovi peknú jedličku. Macko si sadol na sánočky. Medveď ho zľahka postrčil a Macko sa zviezol z kopčeka rovno k domu Jacka a Zoše. Koniec. Na stromčeku zhasli sviečky. Macko si ľahol na svoju postielku. Je čas spať. V tom za pecou čosi zacvrlikalo. Cvrnk, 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 cvrnk. Macko zdvihol hlavu, načúval. To je akýsi známy hlas, pomyslel si. Cvrnk, cvrnk. Ozvalo sa znovu. Uško, nepoznávaš ma? To som ja, polný cvrček. Ach, to si ty? Potešil sa Macko a spánok ho prešiel. A kam si ušiel vtedy, keď som sa vrátil domov? Naľakal som sa tvojho chrápania, keď si zaspal pod listím, povedal cvrček. Skočil som dnu cez oblok, odtedy bývam za pecou. Budem ti hrať pekné pesničky a ty počúvaj. A Macko počúval cvrčkové pesničky. O zelenom šumiacom lese, o blankitnom nebi a o putujúcich obláčikoch. O striebristých kvapôčkach rosy, ktoré sa jagajú ráno na tráve. Mackovi sa zdalo, že znovu putuje s kapsou cez plece. Postielka sa premenila na zlatú sieť z pavúčiny a celá izba rozvoniavala ako les. Zabuchotala okenica a Mackovi sa zdalo, že to klope ďateľ. Klop, klop, klop. Macko zažmúril oči a pomyslel si. Dokedy ešte pôjdem na ďalekú cestu? Za oblokom húdol vietor a udíral o sklo snehové vločky. Cvrnk, cvrnk, cvrnk. Uško, počúvaš pesničky? Ale medvedík s ovisnutým uškom nič neodpovedal. Spal a usmieval sa zo spánku na svoje ďalšie príbehy.